Takže dámy a páni, vítam vás v prvom let's play a to z hry Surf Game Shakes and Fidget Game, čiže je svet 4. Takže dámy a páni, tu by som chcel aspoň takýto rýchlo let's play na túto hru natočiť, ale samozrejme, ak sa vám to bude páčiť, tak samozrejme budeme v tom pokračovať. Čiže ako prídete na túto stránku, tak uvidíte tu jazyky alebo svetý názov a zvolte si vás svoj čídu. Takže môžeme si vybrať z tejto triedy válečník, kouzelník a lovec. Ako vidíte, lovec bude asi niečo, čo bude mať luk, kúzelník to asi viete a válečník bude mať meč, a podobne. Takže my si vyberieme kúzelníka a naše meno bude, keď sa to načíta, naše meno bude Ghost35 alebo Booming SPT, ešte sa rozhodnem. Teda toho, čo mám radšej, no, ale ja som už tu prihlásený bol. Aký tu mám som? Aha, ne. Vytvorí si postavu z D. Čiže môžeme si vybrať z pohľadu mužského a ženského, ale to už asi viete, tak. A rasa je tu človek, elf, trpaslík, gnom, ork, temný elf, škriator myslím, škšíter a diabol, démon už povedané. Takže my si vyberieme gnoma a zvolíme si kúzelníka. Takže gnomové sú malí, hrdití a nič moc neberú vážne. Čiže kúzelník. Kúzelníci často nezrozumiteľné mumlají a používajú ničivé čáry. Tak oči si vyberieme podľa ponuky. Takže uvidíme, že aké si... dá si zvolím toto. Ovočí si dám takéto, čo bolo. Ústa si dám, uvidíme. No tak už uvidíme. Dám si takého usmievavého. No si dáme krajšie, áno, uši. Uvidíme, jedna náušnička. A necháme si už takto. Vlasy. Asi tieto nám, takže. Barva vlasu. Oranžová, žltá, zelená, dáme si zelenú, čiže brada. Dám tieto a extra. Asi toto, takže uložiť a meno postavy bude Ghost35 a e-mail gamer.sk. Zase. Ale gamer.sk je náš centrum.sk a heslo vám nepoviem. Takže podmienky a súkromné áno, sú predčtené. Čiže OK. Takže ako sa prihlásite, tak tu máte celé mestečko. Čiže máme tu na výbor hospodu, kde si asi vyberieme questy. A touha po dobrodružstvu to. No takže. Vyberte si. Udělám to, no, takže ovce. Odmena 3 streborňaky, 209 skúsenosť a délka 1 minútu, brnení 1. On to asi netreba. No a dáme si toto. Takže ak ste v hospode, nemôžete ísť do arény, kde si môžete vyzvať hocikoho, ale ďalšieho môžete až o 10 minút. Takže ešte k tomu, ako vidíte, v istej ceste nemôžete spracovať. Hlídka, to je podľa toho si vyberete od 1 do 10 hodín a podľa toho vám to proste dostanete peniaze. Takže zbrojík, no. Tak zbrojmi už, ako ste zistili, budú sa predávať zbrane. A ako vidíte, máme tu zatiaľ len také asi lamské zatiaľ
Ale aha, Batman, minigun, tak to bude asi skvelé, keď to tak samozrejme bude. Takže poškodení 8 až na 10. 4,14. Brnení 2. Toto si kúpime. Takže kúp to. Dobre, kúpil to. Takže poškodení 7, 4,14 a brnení 10. Tak, kúpime si. Takže prejdeme do čarov obchodu. Takže v čarov obchode asi si budeme kúpovať tieto veci, čo sú asi na tejto strane. Lektvár väčšiného života, veľká účinku 7 dní, životypu 25 a 15 hubičiek, to mi netreba. Takže síla 2%, inteligenciu potrebujem, výdrž, inteligencie, čiže hospodu už máme hotovú a ideme do nej. Takže kostlivec úroveň 1. To bol ťažký súboj. Takže dámy a páni, prvú hospodu sme úspešne splnili a Simon Junior, takže arena. O arene sa vám náhle postavil do cesty Simon Junior, 120 na úroveň 1 a vypadá zle. Pre toto vyzmysliť za oci také na niekoho iného, stačí zadať jeho meno, takže dáme OK a uvidíme, aký bude ten Simon Junior. Opa, ona si dá. Nedá ma. Dobre, tak dá ma. Stratený veľhlas 1, čiže to nevadí. Inteligenciu, potrebujem inteligenciu, ako som zistil a... Takže, ešte sme... Tu si môžete kúpiť zvieratá, ktoré vám zrýchlia robotu, čiže tiger vám na 14 dní 10 zlatier a 11 za jednu hubu predĺží o 14 dní, čas na cestách minus 30%. Takže kráva vám za jeden zlatiar vám predĺží minus 10, alebo lepšie povedané skráti minus 10%. Kúň čas na cestách minus 20% a stojí len 5 zlatiakov. Tak a Gryffindor každý tív závidí 6 na cestách minus 50% plus 24 ocenenie za ekológii. Delka 14 dní 25 hub. Takže v hubičkách ste asi neprišli na čo to je. V hubičkárni si môžete kupovať alebo ešte povedané získať, ako napríklad tu na hubičky, čo sú tu na. Mimochodom hubičky dostanete aj po potvrdení e-mailu, proste pribudnú vám už 15, čiže môžete si ju kúpiť cez PayPal, kreditnú kartu, telefón, prevod, Payfarke, SMS a máte tu nakoniec zdarma. Čiže prejdeme na postavu. V postave si môžete zlepšovať, proste písať si ahoj, som Glos 35. Takže to je pošta. V pošte si asi zistili, že o čo tu ide. V pošte ide iba o to, no zapni sa pošta. V pošte ide o to, že môžete si posielať správy a tak. Takže cech, prejdeme do cechu. Cech je v podstate združenie ľudí, kde ste, myslím, že do 50 členov je tu povolenie a môžete si ho založiť, alebo sa proste pošlete cez poštu nejakému veliteľovi nábor, alebo poštou, že chcete ísť do klanu, ak majú nábor. Takže tu si nabenčujem cigáni, ale nemôžeme, pretože stojí to 10 týchto zlatiakov. Syn Slávy, asi ste zistili, že čo to je. Gentleman 69. Takže my sme 359 000, no proste naše miesto je 359 141 stoviek. Proste vyhľadať pozícii, meno, Cap. A Cap to je jeden z najlepších hráčov, ale Monoko vždycky sa mi páčil, ale
Pozrite sa. Ona je proste šialená. Raz som si na ňu zaútočil, samozrejme rozbil jak žida, ale to samozrejme nevadí vôbec. Inteligenciu má dosť veľkú, ako vidíte. Takže podzemí, do všetkých podzemí, ak sa chcete dostať, musíte mať kľúčiky. Kľúčiky sa získavajú v hospode od levelu, myslím, že 5 a postupne sa dostanete. Keď prejdete 9 týchto úrovní, kde každý 10. alebo ešte poviem 9 podzemí, v ktorom každom 10. je boss, čiže 10. z 10. je boss a tak to ide. Po tomto tu, samozrejme boss v pyramíde šílenství ste boss vy a preto by som vám radil ísť boj bez zbrane. Takže a voľby, tu si už môžete samozrejme zmeniť heslo, zmeniť účet a podobne. Overení. Takže. A môžete si nastaviť aj jazyky, dajme si to na Slovakia. To je slovenský, čo? Slovenský jazyk chcem. Dobre, takže. Dámy a páni, ideme zrobiť level 2, aspoň aby sme ukončili tento let's play, krátky, taký zábavný, čiže bojceka, či čo, nechápem. Šťastie 2, pancer a prejdeme asi na tu. Nachopiť, čiže motív je krídlo. OK, help. Čiže ja si prejdem na hríbiky a prejdem asi si kúpiť cez SMS-ku a teraz chcem na Slovensku samozrejme. Zadarmo to asi nechcem, ale chcem 32 rubičiek a 3 kreditnú kartu, tak to určite že ne. 3000 rubičiek. Kde je telefón? No, tak. Uznám si to, čo? Takže. Ale ne. Vám už zaujímavé. Čiže dámy a páni, ešte 38 sekúnd nás myslím, že delí od nového levelu. A tým by sme ukončili náš terajší let's play na úroveň 2. Alebo proste zrobíme level 2 a skončíme. Tak ešte jednu hospodu by nám trebalo. Čiže hostinec skončí za 20 sekúnd a potom uvidíme, či budeme pokračovať alebo ukončíme. Ukážem vám moju 85-ku, ale nebudem prepínať účty. Ukážem, samozrejme nemá veci, neviem, dlho som tam nebol a proste dal som to kamarátovi, ale som vybil účet a podobne, takže si zlepším inteligenciu. Dobre, čiže Sien Slávy, dáme Matúš 5. Takže som na pozícii 10121, Juníci, úroveň 91. Ja som taký veľký level. Ne, počkaj, nejak to na ňom hraje, určite hraje to asi na môj kamarát. A pozrite sa, koľko mám životov a útoky mám podľa mňa dosť dobre. Čiže dámy a páni, to som ja, úroveň 91, čiže čo vám k tomu poviem, pôjdem ešte rýchlo na 196, zavárame toto. Tak 2 minúty a môžeme ísť. Tak dámy a páni, chvíľu vypnem mikrofón a za chvíľu sme takže dámy a páni, sme späť po minúte, čo som si musel odskočiť a za 35 sekúnd končí naše video a náš samozrejme prvý let's play z tejto hry.
Samozrejme, táto hra je úžasná. Akože úžasná, je dobrá na pobavenie, samozrejme. Lepšia ako napríklad ako Travian, ale teraz nechcem uraziť tých, čo hrajú Travian. Len proste je to lepšia hra, no, tak čo vám tomu poviem. Takže, porazili sme a dáme ok a ako vidíte, sme už úroveň 2 a nám to tu je bliká. Čiže, dámy a páni, toto je všetko z nášho prvého let's play z hry Silk Game, čiže Shakes and Fidget. Ak sa vám toto video páčilo, hore palec, ak nie, tam samozrejme aj dole palec. Nič s tým nespravím, proste ak sa vám video páčilo, podporte ma nejakým komentom a keď chcete, môžem kľudne aj pokračovať a potom ešte uvidíme, že pokiaľ budem pokračovať, ale dúfam, že páčilo sa vám toto video a budete mi písať, či mám pokračovať alebo nie. Čiže čaute.